Sledujete Jedle. Zastavme sa, bratia, veď sa oni stratia. Dnes sa pozrieme na konflikt, ktorý sa odohral na výbore pre obranu a bezpečnosť, kde vystúpil hosť, poslanec Národnej rady Slovenskej republiky Vladimír Ledecký za SAS a začal hystericky kričať na ministra obrany Slovenskej republiky Roberta Kaliňáka za Smer SSD, ktorý ho opísal, vraj zle artikuloval a vyzýval ho, aby na ňo nekričal a opýtal sa ho, či je triezvy. V tom vystúpil aj Juraj Krupa za SAS a začal sa navážať do Tibora Gašpara, ktorý mu to vrátil, k čomu sa pridal aj Robert Kaliňák a opísal mu, ako to celé vlastne bolo. Pozrite sa na to. Dobre, tak sa páči, pán poslanec Ledecký. Ja sa tu cítim, ako keby som bol na vojne a chcem vám, pán minister, povedať, že nie je tam žiadna strelnica. Ten vojenský obvod bol zrušený. Takže keď hovoríte, že je tam nejaká strelnica, tak klamete, nie je tam strelnica, lebo vojenský obvod... Sadite si, pán poslanec, nekričte na mňa, nehovorte, že klamem. Správajte sa slušne. Správam sa slušne. Nehovorte, že klamem. Není tam strelnica, lebo tam nie je vojenský obvod. Ako môže byť tam strelnica, keď tam nie je vojenský obvod? My sa dozvedáme náhodou z médií, tí ľudia, čo tam žijú. Čiže ste v konflikte záujmov, hej? Že tam ide... Aby som vedel, to ohláste to dopredu, keď hovoríte. Že tam ide... Nestačí. Čo nestačí? Naozaj, ja nie som vojak, ja tu zírám na to, že vy sa tu všetci bavíte o tom, ako o tove veci. Tak to ja... Na výbore pre obranu a bezpečnosť, pán poslanec. Pán poslanec, nerozumiem vám všetko, pretože neartikulujete úplne. Ale čiže to je prvá vec, čiže ťažko som všetko rozumel. A po druhé, nehovorte, že klameme, keď neklameme. Dobre? Fakt to vyprosím, špeciálne od vás. Po druhé, keď chcete hovoriť o niečom, kde žijete, tak hovorte, že máte konflikt záujmov a ohláste ho dopredu, keď sa u veci vyjadrujete, pretože to podľa zákona o konflikte záujmov musíte. Alebo potom neklamte, že vy tam žijete. O to ste povedali, že vy tam žijete, vás to zaujíma, vy tam žijete. Ste tam vlastník, pán poslanec? Nie som vlastník, nemám žiadny čiže potom nie je dôvod, aby ste vstupovali do diskusí medzi ministerstvom obrany a vlastníkmi. Čiže to si myslím, že to tak proste úplne je. A pokiaľ viem, vy ste z Hrhova, tak to je kúsok ďalej. To ako keby ste povedali, že vlastne ideme riešiť Stupavu a pritom ste 5 kilometrov. 5 kilometrov. A tam ste povedali, že vojenský obvod teraz neexistuje, tak akých 5 kilometrov? 5 kilometrov je to bývalého vojenského obvodu. Tým súhlasím, a strelnice tam pochopiteľne sú, pretože to, že sa z nich momentálne nestrieľa, infraštruktúra je vybudovaná a aj dopadiska, to je plocha, kam dopadajú granáty, tam netreba nič extra. Nie je vojenský priestor, to nemajú kde dopadať. Dobre, no, Ledecký, pán poslanec Ledecký, pán poslanec Krupa má slovo, váš kolega, tak ho láskavo nechajte dohovoriť. Ďakujem. OK, ďakujem. Neviem, na čo toto bolo dobre, pán kolega, lebo vy ste tiež zvyšil hlas zatiaľ, čo pán minister hovoril. Tak ja mám takú... Začal pán Ledecký nás obviňovať, že klameme a že robíme zle. Tu máme dohadovať, ale... Ukludnite, lebo však teda... Ukludnite, akože jeden zvyšuje hlas, druhý, neviem čo, aby sa tak dohodli. Začali ste vy. Druhý bude zvyšovať. Pán poslanec, začal pán poslanec Ledecký, ktorý ani nie je súčasťou výboru, začal tu vrieskať hystericky ráno. Bude ďalej, pokračujem, normálne sa rozprávame. Hej, vrieskali ste hystericky. Týka sa to aj tých ľudí tam, ale týka sa to aj posilnenia našej obrany v rámci našich zväzkov, v rámci aliancie, ktorá má pôsobiť nás a brániť nás napríklad proti Rusovi, že pán Gašpar. Takže chcem povedať ešte ďalšiu vec. Dobre, vy tam budete aj investovať. No keď tu chceme ísť touto cestu, poďme. Je to trápne, my môžeme ísť. Pán poslanec nevyzerá, že je červený. Ja som sa chcel opýtať jednu vec. Nerozumiem, že prečo máte problém s tou artikuláciou, teraz tomu rozumiem. Chodiaci z dostatkovi. Čo sa týka infraštruktúry, investícií do infraštruktúry. Dobre, budete investovať. Vy ste začali, pán poslanec. Tento prístup, ktorý tu predviedol pán poslanec Ledecký, nechcem nikoho teraz sa to iba napasť, tak je presne ten, ktorý tú vec vie iba skomplikovať. Nikomu tým nepomohol, začal tu proste po nás kričať, že klameme, v živote sme v tejto veci neklamali, ja som v tej veci 25 rokov, pán poslanec, odkedy som bol predseda výboru pre obranu a bezpečnosť a toto sme tu riešili, kedy neviem, či ste už kandidovali, či ste už boli starostom vtedy, ale faktom zostal, že tá vec už dávno bola.
nejdeme robiť nič na silu a že je tu zase hystéria, ktorá tu vôbec nemusí byť. A jediný, kto ju vyvoláva, je Saska. A tomu nechápem. To je vaše proste, akože či tým ste tak DNAčke vyzbrojení. Tu sme kľudne debatovali o tom, čo ideme robiť a o tom, ako nikto nebude posáhnuť na svojich právach. Jediný, kto tu začal kričať, že tu klameme a že tu vojna, to nikdy. Ale som vám nerozumel naozaj, lebo neartikulujete dobre. Tak platí, že my sa s tým vysporiadame a budeme o tom debatovať. Ale zabúdate na to, že teraz zastupujete štát. Pán poslanec Gašpar sa na to slovo. Pán poslanec Krúpa, prosím vás pekne. Na čo? Počkajte. Normálne sme sa tu bavili, potom vystúpil váš kolega a nejakým spôsobom potrebuje robiť kampaň. Pán poslanec Galek natáča. Neviem, či to je ako novinár alebo ako poslanec. Ja som taký pacifista, že keby na území Slovenska nebol žiaden vojenský priestor, by to vyrovnalo. Na rozdiel od vás, lebo vy ste úplný vojnový štváč, teda keď chcete počuť, tak vy keď budete raz vládnuť a sedieť možno zase ako predseda. Pán poslanec Krúpa. Pán poslanec Krúpa. Dobre, končíme ten výbor. Čo sa týka Európskej únie, Pán poslanec Krúpa. Pán poslanec. Boli PSK. Pán poslanec. Dobre, Pán poslanec. Zvolali sme na výbor, otvorili sme na výbor. To vás pekne poprosím, môžete potom reagovať samozrejme na pána poslanca. To hovorí, môžete reagovať. Skúste sa rešpektovať. Ja som prišiel, lebo ste chceli diskutovať. Prvý, kto tu začal kričať, je pán poslanec. A my sme tu diskutujúci, chceme prísť, zvolali ste mimoriadny výbor, prišiel som, sťažujete sa, že chcete mať informácie, dávam vám ich z prvej ruky. Potom nechcete poslancov, ktorí sa prihlásia do debaty, pustiť k slovu. Ja si myslím, že sa vráti k tomu. Ešte nevládnete, ešte nezakazujete médiá, ešte nezakazujete ľuďom hovoriť. Tak chvíľku nechajte, dokiaľ je tu ešte sloboda prejavu, tak dokiaľ ešte na Slovensku je, než prídete, tak ešte si všetci užíme, aby každý mohol povedať, čo si myslí. Pán poslanec Gašpar, Teraz boli len zákazy, potom už bude výkon trestov. Ja viem. To ma bavilo, za komunistov ma to bavilo trestami za to, čo hovorím. Tento výkon inicioval pán Krúpa práve z podnetu pána Ledeckého, pretože pán Ledec chcel hlavne vystúpiť. Ináč sa vôbec to dneska nezišli. Z môjho pohľadu je to téma jasná, aj pánovi Krupovi je to jasná. On zo začiatku prejavoval spokojným prejavom súhlas s všetkým, čo sa tu rozpráva. To hovorím, potreboval nechať vystúpiť pána Ledeckého. No a to len vy, keď tu prídete, tak to potom všetko likvidujete, rozoberáte a robíte za sebou spúšť a potom to je celé, čo dokážete, ale keď tu sedíte v opozícii, nič iné, len hlúpo ubrážať, nič iné, tie vaše impertinentné poznámky, skúste bez toho raz fungovať jeden deň, normálne, že kľudne. Poslanec Krúpa, nech sa páči. Vy ste, pán Gašpar, niekedy fungovať bez toho, aby ste mal na sebe ten tlak toho očistca týchto vecí a celý čas mali ten dojem, že jednoducho vy tu musíte sa obhajovať v tom režime, v ktorom ste ktorý fakt rozmlátili ten štát na Ja vás... A vy túto proste rozbíjate celý parlament a celý ten hovoríč, ďaká vám, tu máme tento systém, ktorý tu máme. Vy sa nemáte čím nemáte ani čím sa pochváliť. Teda rozhodne, hej. Čo ste vy dosiahli ako policajný prezident. Vy ste bol vo funkcii a pozrite sa, ako to dopadlo. Nezvládate túto situáciu, vy to ľúto, keď sa snažíte hovoriť ľudia, nezvládate situácie, musíte utečiť na tú opozíciu, lebo sa vám niečo nepáči. Takto to potom sa mi dopadne, takto dopadne potom každý výbor. Pán minister. Pán poslanec, ja vám v tomto prípade odpoviem jednoducho. A očistec, o ktorom hovoríte, je produkciou schizofrenických vlád, ktoré tu boli predtým a ktoré sa snažili umlčať svojich politických oponentov cestou politických procesov. Museli zabiť a zavrieť dvoch bývalých policajných prezidentov. Jeden to našťastie prežil po tom roku. A vlastne celý ten rok je na vašich rukách. Vy ste boli s tým spokojní, keď ste boli v parlamente, pán poslanec. A za to by ste sa dnes mali hanbiť. Za to, čo sa tu predviedlo. Že sa ministerstvo spravodlivosti musí ospravedlniť všetkým tým ľuďom, ktorí boli vo väzbe. Pada jeden proces za druhým. 6 sudcov už z búrky bolo prepustených s tým, že sa trestný čin, nielen, že oni neboli vinní, ale že sa ani nestal, že bol čisto vymyslený. Ja mám od ministerstva spravodlivosti, najvyššieho súdu, špecializovaného súdu, od všetkých vecí mám konštatovanie, že som bol nezákonne ako bývalý politik Smeru vo väzbe.
A v tejto súvislosti vám poviem, že to nie je sranda. A my sme sa akože nejakým spôsobom neposkladali, lebo my nie sme bábovky, ale rád by som videl tých všetkých, ktorí by tam preplakali noci v tej VSB, z tých vašich strán, akí ste hrozne veľkí svalnači. Vy ste zakazovali médiá, alebo ste sa báli pravdy. Báli ste sa toho, že niekto bude niečo hovoriť, čo sa vám nepáči. V tomto prípade pravda nestojí úplne na vašej strane, pán poslanec. A ja o tom budem kľudne debatovať. A ten, ktorý tu z toho urobil takúto hádku, bol pán poslanec Ledecký, ktorý prišiel, neviem, či v stave zodpovedajúcom, ako poslanec má chodiť do práce a začal tu po nás bejakať. On to začal. To znamená, to je presne sázka Tostiaky, že nie ste schopní počúvať cudzí názor. On proste od začiatku bol navretý a potreboval to zo seba dostať. Ani nezahlásil, že má konflikt záujmov. I keď v podstate asi si ho len pripísal, že skutočne nebude, lebo ani tam nebýva, ani tam nemá majetok. Takže jediná vec, ktorá je, že on cíti pri tých politických problémoch, ktoré majú, ako si na nich ľudia spomínajú, keď vládli, tak sa snaží teraz vyvolať nejakú politickú tému. Pán poslanec. Ja dve krátke Dobre, tak najprv Dobre, viete ešte, že tu je slovenská televízia, ktorá to celé pekne nahráva, lebo ja neviem, či si nepamätám pár minút dozadu, vy ste nám to, ja som nechcel, vy si ma urazil, ja vás teda provokujem. A mám pocit, ešte posledná druhá poznámka, že s pribúdajúcimi dňami okolo toho, čo ste tu zase vyťahli a zvyšuje sa nepozitá vás. Vy ste mali z toho obavu, že že ten váš narratív Nechcete ma rozosmiať, pán Gašpar. Pán poslanec Krupa, tak ale nechajte dohovoriť pána poslanca. Ja som úplne pokojný. Ja viem, aký je predvídateľný. Pán poslanec. Majme k sebe. Ďakujem. To je extrémny blbeček ten Krupa. To je jasne vidno, kto ho dotiahol do parlamentu. Olano a Matovič, alebo Naď, to už je jedno. Po týchto dvoch chrbtov sa tam vyškriabal a teraz tam ide machrovať v SAS. Pritom sa správa ako obyčajný magor. A Ledecký, to je taký chudáčik, bývalý starosta z Hrhova. On tak fufle, on by tak stále aj chcel rozprávať, ale stále iba fufle a je dosť možné, že mal aj možno nejaký zostatkový. Takto z kamery je to ťažko vidieť. Možno Kaliňák ho lepšie prečítal. Evidentne bol nejaký zvláštny. A čo by iné SAS robilo, ako provokovalo? Kaliňák a Gašpar ich pekne ukludnili a iba obozretnosť, spravodlivosť, odvaha a správna miera. A tá Saska, to je úplne zbytočná strana. Majte sa, ahoj. Informácie z prvej ruky.